Ahojte, v tomto videu si ukážeme, ako pripojiť Quest 2 k počítaču, ale najprv mi dajte like na video a prihláste sa na odber môjho kanála. Ešte informácia pre tých, ktorí zatiaľ rozmýšľajú nad kúpou VR headsetu. Quest 2 možno použiť ako plnohodnotné samostatné zariadenie, ku ktorému už nič viac okrem internetu netreba. To znamená, že v ňom môžete hrať hry, sledovať videá či chatovať. V Oculus Store je k dispozícii niekoľko stoviek aplikácií, niektoré sú bezplatné a iné sú platené. Ak vám však toto využitie nestačí, môžete svoj zážitok rozšíriť o pripojenie k počítaču a napríklad aj hrať akúkoľvek počítačovú VR hru alebo si preniesť svoj počítač do virtuálnej reality a plne ho ovládať odtiaľ. Najprv si overte, či váš počítač spĺňa minimálne požiadavky pre virtuálnu realitu. Môžete tak urobiť jednoducho v aplikácii Steam VR Performance Test. Túto aplikáciu nájdete v Steame, nainštalujete, spustíte a ukážem vám vyhodnotenie vášho počítača. Ak sa váš počítač nachádza v červenej časti, tak vám žiaľ počítač hranie VR hier neutiahne. Ak je v žltej časti, tak nejaké hry zvládne, no výkon nebude ideálny. A ak bude v zelenej časti, malo byť všetko dostatočne rýchle. Pre hranie VR hier zo Steamu si potrebujete nainštalovať ešte aplikáciu Steam VR. Na pripojenie k počítaču existuje veľa možností, rozdielal by som ich na káblové a bezdrôtové. Na káblové pripojenie si budete potrebovať dokúpiť USB-C kábel, keďže pribalený originál kábel je veľmi krátky. V aplikácii Oculus kliknete na možnosť pripojenia káblom, pripojíte headset k počítaču a po stlačení tlačidla pokračovať je pripojenie aktívne. Na bezdrôtové pripojenie existuje zase niekoľko možností a aplikácií. Pre mňa najpohodlnejšia možnosť je pripojiť sa cez bezplatný vstávaný Airlink. Budete na to potrebovať router z Wi-Fi 5 alebo z Wi-Fi 6 a počítač pripojený k tomuto routeru sieťovým káblom. Airlink potrebujete povoliť vo svojom Queste, a to tak, že kliknete na nastavenie a pôjdete do experimentálnych nastavení a tu zapnete prepínač Airlink. Potvrdíte dialogové okno, ktoré vás upozorní na požiadavky, ktoré musíte spĺňať. Potom sa potrebujete pripojiť k počítaču kliknutím tu na tlačidlo Oculus Airlink, vyberiete si z dostupných počítačov a spárujete ho s Oculusom. Pre spárovanie potvrdíte kód, ktorý sa vám zobrazí aj v headsete, aj na počítači, potom už iba spustíte Airlink a môžete si na počítači spustiť hru, alebo kliknutím na tlačidlo Desktop, čiže pracovná plocha, si preniesť váš počítač do virtuálnej reality. Ak chcete s niekým zdieľať váš VR zážitok, môžete z Questu streamovať do mobilu či tabletu, ale aj do počítača. Ďakujem vám za pozretie videa, ak máte nejaké otázky, napíšte mi ich dolu do komentára a rada vás uvidím pri ďalšom videu.